Skôr než začneme hovoriť o tom, ako to bolo počas Slovenského národného povstania v cykli, bude dobre, keď si podrobnejšie povieme o 13. januári. On je tu bohato zastúpený v tejto našej revolučnej izbe. A myslím, že niektoré veci ostávajú tak trochu v tieni pravdy. Toho 13. januára bol Sibel obsadený, odhaduje sa si. To bolo 1000 Nemcov, medzi nimi boli i niektorí, napríklad Hamrovčania, ktorí vedeli nemecky a samozrejme slovenský. No a dôvod bol ten, že Cigrania vlastne veľmi úzko spolupracovali s oddielom Major, partizánsky oddiel Major, ktorý tu máme krásne zdokumentovaný. A mnoho v tomto oddieli Major bolo mužov z Cigra. To Nemci vedeli. Nemci vedeli, že temer každá rodina partizánom pomáha, ale nevedeli to dokázať. Napríklad oni nasadili aj falošných partizánov, ktorí chodili po rodinách, boli preoblečení do uniforiem partizánskych, dokonca niektorých do ruských uniforiem, ale stále sa nemohlo dokázať, že tí Cigrania pomáhajú, ale pritom napríklad Nemci mali aj zoznamy ľudí, keď toho 13. januára Cigre prepadli, kde išli hneď na ostro. Poviem aspoň tri prípady, napríklad bol to Štefan Miartan, Hronce, vtedy mal 50 rokov, ktorého mali na zozname, bol to Juraj Smarko na hornom konci, ktorý mal 39 rokov. Bol to Tonko Murár, ktorého chytili, keď chcel ujsť z dediny, ktorý mal 20 rokov. To boli tí, o ktorých vedeli. Kto ich prezradil, ťažko povedať. Hovorí sa takto, že pravdepodobne mohol to byť jeden náš spoluobčan, Jozef Miartan, ktorému hovorili Pepo. Jeho rodičia boli v Čechách, tak po česky sa povie Jozef Pepo, ktorý tu býval a bol to študent, myslím, gymnázia v Prievidzi, ku ktorému sa prihlásil jeden Nemec, ktorý sa volal Erik. A tohoto Erika dokonca mu doporučil, aby u neho býval aj sám veliteľ Nemis a Mikuš, to bol občan Cigra, ktorý bol politickým komisárom. On tu skutočne, tento Erik, zotrval až tesne pred 13. januárom, keď Cigra mal byť obsadený, ho nebolo. No a bohužiaľ toho 13. januára ho Cigrania videli v krčme u Murára v nemeckej uniforme. To znamená, že to mohol byť on, ale ako sa tvrdilo, že to mohol byť aj ten Miartan Jozef Pepo, mu nikto nedokázal, on už nebojí. On bol súdený v Prievidzi, bol súdený na Krajskom súde Banskej Bystrici, bol súdený v Bratislave, bol dokonca v Prahe na najvyššom súde, nič mu nebolo dokázané, takže nemôže dnes nikto tvrdiť, že to bol on, ale nevie sa vlastne, kto to bol. No a prejdem k tomu, čo je tiež málo objasnené a málo sa o tom hovorí, aký krutý bol život týchto ľudí, lebo hneď ako ich zajeli, ich nahnali do ohrady pred Murára, bola tá krčma, a z krčmy spravili mučiarne. Prvých, ktorých začali mučiť, tak to bol ten Jurko Smarko, ten Štefan Miartan, ktorý som už spomínal, a Tonko Murár, a mučili ich tak, že do hrady zahlobili kliniec, vyvázali žinkov hore, nad zem, a takto vyseli na rukách a tak i kladli otázky a takto ich byli. Na tomto táto bitka pokračovala potom aj v Prievidzi, lebo odtiaľto všetkých týchto ľudí potom hnali
peši dolu do pivníc pri Karpati, kde pokračovalo to mučenie. No ja som pre konkrétnejšie o tom, ako to bolo kruté. Fašisti týrali Murára tak, že nemohli hrať na chrbte, iba na bruchu. Zo zadnej časti mu odpadávali kusy mesa, ktoré hnisali. Usilovali sme mu pomoc, ako sa dalo. Prikladali sme mu na rany ľadové cencúre, ktoré viseli z okien. To je jedna taká citácia. Ďalej ako trpel, napríklad to, čo teraz čítam, to sú spomienky pána Viktora Šušela, ktorý už nežije a ktorý bol účastníkom celého tohoto mučenia v pivnici a on to dal do pamäti, ktoré sa nám snáď podali aj zverejniť. Ja budem citovať ďalej. Napríklad Tarný odolával týraniu a nepovedal nič. Piatý deň ho držali dlhšie než zvyčajne, až do tmy sa v cele nesmelo svietiť. Keď ho priviedli, strážec volal, už aj otca a mater zradím, už to nevydržím. Padol na podlahu a omdl. Na prični sa nám ho podarilo prebrať k životu. Náš pod seba záchovy a strach bol veľký, snažili sme sa dozvedieť, či nepodľahol. Povedal, že teda nepovedal nič a boli sme trochu spokojnejší. No a nakoniec posledná citácia. Ďalej, zas bol na vypočúvaní. Ako vždy hovorili, otvorili sa ráno dvere a SS-man volal Murára na výsluh. Čakali sme do odpoludnia, keď napokon sa otvorili dvere a prišiel Tóno. Vyrovnaný a pokojný, nikto sa k nemu nehlásil. Nevedeli sme teda, čo je s ním, čo sa stalo. Keď sa horko ťažko zvalil na príčinu, zavolal ma, aby som si k nemu sadol. Pýtal si pofajčiť. A povedal mi, nič som nepovedal. Odkáž Hagarovi, že som sa stal hrdinom. Boha vášho, môžete ma zabiť, aj tak vám nič nepoviem. Tak som povedal. Potom žil iba niekoľko hodín. Večer ten deň zomrel. Vyniesli sme ho na chodbu. Vtedy som sa ho dotýkal posledný krát. Anton Murás sa cenu smrti prispel k záchrane cykla. To bola taká citácia. Potom napríklad toho Miartana. Kolomana Miartana. No Štefanovi Miartanovi, tom Kolomanovi napríklad polámali, chceli vypichnúť oči. A prišiel hrozne zrození. Ten pán Marko napríklad, zacitujem, keď ma týrali, stále im hovorím, že neviem, kto u mňa skryl vojenské veci, že nič neviem, nič som neurobil. No a držal sa veľmi statočne. Nakoniec bol nájdený v masovom hrobe v Zemlenských kocelách. Tak to sú také detaily, o ktorých sa málo vie a ktoré si myslím, že bolo treba povedať.